pozri sa na toto. Toto je moje nové herecké kráľovstvo. Konečne, chápeš? Ja ťa obdivujem. Takže tu budeš hrať vlastne ako že v Maslákovom byte, ale prerobíš si to trošku. Jasné, počuj, nielen hrať, tvoriť. Ja chápem. A ona čo na to? Čo? Musím ti niečo povedať. A ty si mal peniaze v tej banke, čo teraz hlásili v správach? Nerieš banku. Ja som tvoj nový maslák, prišiel som sem hrať, ale neviem veľmi ešte, že čo, pravdu povediac, hej? Akože nevieš. No tak neviem, no tak ale, ja zahrám čokoľvek, vieš. Opicu zahraj. No, ale to je potom dosť veľký prúser. No? Akože prúser, ja som nový maslák, ja som tvoj nový chlap. A to je presne to, o čom hovorím. Dlho bolo moc dobre. Ale ty asi nechápeš, že prepáč, že on je fakt dobrý herec. No. Zahraj teraz, ja neviem. No skús mi dať, čokoľvek. Opicu. Nemám z toho dobrý pocit. Nemám z toho dobrý pocit. Ja nemám dobrý pocit z toho, že teba tu vôbec nechápu. Pôjdeme dnes ešte do Búrlivého a uvidíme. Dobre. Takže ten poobedný výlet sa ruší. Áno, ruší, no. Dobre? Lebo my ideme ešte aj k profesionálom, lebo všetko pochopíš. Len sa bojím, že sa to dozviem z televízie, alebo že ťa rovno sem prídu zatknúť. Profesionáli, však hudák príde. Však má zatknúť, ne? Áno, lebo takto, to sú tiež herci, to je vymyslené, to je seriál. Aj toto je seriál. Ukáž jej to. Švenkni doprava, Angie, tu sa pozri. Aha, pozri. Kde je panelák? Tehli. No. Táďal to je Búrlivé. Poď. Prosím ťa, Nela, ten váš scenárista, on je akože príčetný? Čo spravil? No veď práve, že nič, pozerám, že o 16:30 sa mám dať dokopy s Lojom a... To nemyslíš vážne? Ja som netušila, že vy dvaja spolu chodíte. Akože nechodíme úplne, ale má sa to tu tak nejak dať dokopy, tak ja neviem. Ale boli ste spolu na Morave, nie? Áno, sme boli spolu na Morave. Neviem, ako... Ja mám asi trému teraz, pravdu povediac. Ty? Najnebojacnejšia žena, akú poznám? Akože... Na toto si ja sadnem, lebo toto, keď moja mama uvidí, že ty... Nela Pocisková, ona ťa hrozne uznáva, ja že... neviem, ako mám odtiaľ to Počúvaj, upokoj sa. Poď si sadnúť. Veľmi zlatá baba, veľmi si rozumieme. Normálne idem sa dať dokopy s Lojom a ona je s tým v pohode. Si s tým v pohode teda, hej? Teraz nerozumiem. Z toho... Ona hrá, počkaj chvíľku. Ale toto musí herec zvládnuť. Ale stále robí to isté, tak ja teraz neviem, že či je s tým v pohode, alebo... OK. Ja na toto nemám nervy už. Asi ideme, nie? No. Nela? Haló? Ona už asi sa počula, tak nič, takže nič. Poď. Nechajú už. Poď. Aha, profesionáli. Ja aj títo profesionáli, ja to mám tak rád, tu je vždy taká zábava. Toľko smiechu. No. Ja som nevedela, že on je taký citlivý. Nikto ma nemá rád. Nikto nechce byť so mnou kamarát. Lebo, neviem, či ti to už niekto povedal, ale pretože si policajt? Veď ja som perfektný. Ja som super. Ja som aj strašne vtipný. Fakt, nie? Však aj telka ma prišla točiť včera, tak prečo ma nechcete nikam do sebou brať? Áno, ale my ťa máme radi. Nemáte ma radi. Čo si myslíš, že ja to nevidím? Ja to vidím. Ja neviem, že som debil ako ty. Počkaj, ako ja? Moment, pokoj, nič, v pohode. Nikto nie je debil, nie si debil. Keby si bol debil, tak nie si nominovaný. Čože? Ja? No, ty a celý profesionáli. Počkaj, pardon, ako ja nie som nominovaný, to znamená, že som debil? Musím na záchod.